Európska únia chce poslať ruské aktíva? Už teraz chceme zase siahnuť na ruské aktíva v našich bankách, čo je asi 185 miliard eur, ktoré sa nachádza na 185 miliard eur, ktoré sa nachádza na území Európskej únie, prevažne v Belgicku, kde je asi 165 miliard. A vidíme už niekoľko mesiacov, že teda Európska únia tlačí na Belgicko, aby povolilo uvoľnenie týchto peňazí, ktoré by boli akoby zárukou, pretože znova dáme nejaké peniaze Ukrajine. Jedna hovorí o tom, že 100 miliard má byť práve dané z ruských aktív, zadržaných primárne v Európe. A druhá časť, 100 miliárd, majú dať občania Európskej únie. A ja sa pýtam, prečo premiér podporuje toto absolútne amorálne dávanie peňazí, našich peňazí, za niečo, čo sme my nespáchali. Veď predsa toto by mali platiť Ruská federácia ako agresor. Vojnové reparácie vždy platí nie agresor, ale porazený. Naozaj si myslíte, že to Rusko bude porazené? Ono to dopadne tak, že my dáme biankošek pôžičku, ktorú Rusi nesplatia a zasa to budú platiť naši občania.